Takže ahojte všetci. Kúpil som nové tieto French pressy, ktoré budeme používať na výrobu alebo na zalievanie sypaných čajov, ktoré budeme tu naponúkať. Zatiaľ tu máme 4 druhy. Jeden je Rooibos lákavé pokušenie, druhý je Irish Cream. Tento Irish Cream môžete ponúkať aj s mliekom, hodí sa k tomu. Ďalší je Mate, kokosové mlieko a potom je Divoká višňa. Tu mám pripravenú váhu na to, aby som ukázal, že koľko bude jednotková váha na jeden čaj. Takže jednoduchá príprava, toto sa vysunie von. Máme tu zovretú vodu, takže idem pripraviť tu na čajík. Dúfam, že to je vidieť. Dobre, toto zapneme on. Pripravím jeden Irish Cream a jedna statná lyžica. Jedna statná lyžica váži presne 9,74. Takže zaokrúhlime to, že jeden čaj je 10 gramov. Dobre? Týchto 10 gramov chytíte, dáte do čajového presu a zalejete pekne horúcou vodou. 10 gramov bude dávka pre jedného človeka, čo je približne do polky tohto French pressu. Dobre? Zalejeme. Dáme tento vrch naspäť. Dobre, a vysvetlíme, takto to podávame so šálkou, s cukrom, s medom, podľa toho, čo si želajú. A vysvetlíme im, že čím dlhšie to nechajú tam, tak tým silnejší bude ten čaj. Každý z týchto čajov je iný druh. Tento je Rooibos, tento je čierny čaj, toto je Mate a toto je ovocný čaj. To je divoká višňa. Dobre, to je všetko. Idem ten čaj ochutnať. Na zdravie.